Koža a Kydex. To sú hybridné púzdra a to bude aj témou dnešného videa. Tento typ púzdra som spomínal aj v jednom mojom predošlom videu o výbere púzdra. Ak si ho náhodou nevidel, link nájdeš dole v popise a utekaj si ho pozrieť. Dnes ti ukážem 3 kúsky od slovenského výrobcu Falco. Falco je tu veľmi dlho a vyrába rôzne púzdra, vyrába nylon, kožu, Kydex a tiež tieto hybridné. Takou zaujímavosťou je, že Falco má najväčšiu ponuku, čo sa týka modelov zbraní, takže ak máš nejakú špecialitku na Slovensku, ktorú tu nikto nemá a žiadny výrobca nemá formu na to, aby ti vyrobil púzdro a nechce sa ti za ním cestovať a nechať si tú zbraň otláčať, tak pravdepodobne Falco tento model bude vyrábať. Na testovanie a recenziu mi vybrali, nakonfigurovali a poslali 3 kúsky. Všetky sú na Glock 19 5. generácie bez svetla. Keďže sa jedná o hybridné púzdra, tak samozrejme na vnútornej strane pri tele je koža a na tej vonkajšej strane je Kydex. Ak pozeráš toto video a môj kanál ešte neodoberáš, utekaj mi dať odber a zaklikni si aj notifikácie, aby ťa to upozornilo, keď vyjde nové video. Prvé púzdro, ktoré ti ukážem, je vnútorné a je určené na nosenie na 4. hodine. Kydex je pekne vylisovaný, čo je za mňa veľké plus. Koža je na telo veľmi pohodlná, presne ako som čakal. Švy vyzerajú, že niečo vydržia. Na spodku je púzdro polouzavreté, čo je dobré, lebo nám odtiaľ vytečie voda, ak by sa tam nejaká dostala, prípadne iné nečistoty alebo prach. Ja osobne mám najradšej úplne otvorené púzdra, lebo ak si myslím, že tam chcem dať 17 alebo 34, tak so zavretým alebo čiastočne zavretým spodkom to proste urobiť nemôžem. Ak by som v ňom ale používal iba 19, tak samozrejme žiadny problém to nie je. Spôsob, ako je púzdro dole ukončené, je rovnaké pre všetky 3 typy. Sweatguard je z trochu inej kože, takej viac lesklej a pekne po ňom schádza zbraň pri zapúzdrení. Na tomto púzdre máme naviac plastové krídelko, ktoré by nám malo odtlačať opasok pre lepšie skrytie zbrane. Je zaujímavé, že výrobca sa rozhodol pre použitie krídelka na púzdre, ktoré je vyslovene určené na nosenie na boku. Tam totiž tlak opaska je prirodzene veľký, lebo púzdro sa nachádza v ohybe tela a krídelko často býva podľa môjho názoru kontraproduktívne. Naopak na appendixových púzdrach je takmer nevyhnutné ho mať, lebo sa jedná o relatívne rovnú dlhú líniu a tlak o opasok je tam oveľa menší. Je ale možné, že keď si to skúsiš ty, tak tebe tam bude to krídelko vyhovovať. Koniec koncov vždy sa dá krídlo demontovať alebo vymeniť za menšie, ktoré ti štandardne tiež príde v balení. Okrem toho je tu aj takýto široký plastový klip. Ten funguje dobre vpredu, no na boku sa mi s rôznymi opaskami pri testovaní stalo, že sa začal vyvliekať. Drží totiž zo spodnej strany iba na takom úzkom zube. Osobne by som uvítal iné, istejšie uchytenie na opasok, napríklad monoblok, alebo úplne ideálne 5-dierové tagwear klipy. Uhol púzdra je dosť agresívny, asi 45 stupňov. Ten si pri konfigurácii púzdra viete na webe vybrať, no neviete ho už neskôr meniť ako u niektorých iných výrobcov. To ja osobne berem ako mínus, lebo keď to človek nevyskúša, tak je ťažké to odhadnúť. Riešením by podľa mňa bolo urobiť viac dier na skrutky alebo iný tvar tej diery, cez ktorú skrutka prechádza, aby bolo možné regulovať uhol. Vďaka sklonu je zbraň pekne schovaná. Pri takomto náklone zbraň nevidno, no treba podotknúť, že každý stupeň náklonu má stojí neprirodzený pohyb pri tasení, čo je diskomfort a extra čas. Uhol náklonu je ale vždy preferencia strelca. Záleží na tom, komu čo vyhovuje.
Napriek tomu, že na tom púzdre vidím nejaký priestor pre vylepšenie, čo by sa tam dalo vychytať, to púzdro je celkovo kvalitne vyrobené, ten Kidex je dobre vylisovaný a určite to je vhodné pre niekoho, kto nosí na 4. hodine a chce ten extra komfort kože. Niečo ti musím povedať. Výroba môjho obsahu stojí veľmi veľa času a niekedy aj peňazí. Ľudia sa ma začali pýtať, ako ma môžu podporiť a preto som sa rozhodol založiť si Patreon. Ak sa ti môj obsah páči a chceš, aby som robil ďalšie videá, tak ma podpor na Patreone. Nájdeš tam dve úrovne, jedna je základná, tá druhá je prémiová. Okrem toho, že ma tým podporíš, každá z úrovní má aj pridanú hodnotu pre teba, hlavne tá prémiová. Link nájdeš dole v popise videa, tak si to bež pozrieť. Ak ti táto forma nevyhovuje, ale aj tak by si ma chcel podporiť, je tu aj platforma Buy Me a Coffee, kde ma vieš podporiť jednorazovo. Link na ňu nájdeš taktiež dole v popise videa. Či už ma podporíš alebo nie, ďakujem, že môj obsah pozeráš a dúfam, že sa ti páči. Teraz ale poďme naspäť k tomu videu. Ďalšie je toto appendixové vnútorné púzdro. Kidex a koža opäť k spokojnosti, spodok púzdra je rovnaký ako pri predošlom. Kidex sedí na takejto veľmi širokej koženej základni, ktorá je na môj vkus až príliš ohybná. Sú tu takéto dva plechové klipy, s ktorými mám skúsenosť z nylonového púzdra od Falka, ktoré som nosil ešte v dobách temna pred príchodom Kidexu. Tie klipy sa mi veľmi nepáčia, lebo keď sú nové, tak sú strašne tuhé, že s nimi musím hrozne bojovať, aby som ich nadvihol a to púzdro si nasadil. Vtedy samozrejme púzdro na opasku dobre drží, neposúva sa a určite mi nevypadne. Keď sa plech ale trošku vybehá, tak potom sa mi ľahšie púzdro dáva na opasok a púzdro už nedrží tak dobre. Uvítal by som možnosť vymeniť klipy za iné, no čo som zistil, tak na tomto púzdre sa to vôbec nedá. Na trhu sú podľa mňa oveľa lepšie klipy, ktoré majú aj 10 rokov rovnaké vlastnosti a oveľa lepšie sa s nimi pracuje. Keď si púzdro dám do nohavíc a zbraň posuniem na také miesto, kde som zvyknutý ju mať, dosť mi odstáva pažbička. Púzdro nemá žiadny prvok na odtlačenie opaska, čo je podľa mňa pri appendixovom nosení úplná nevyhnutnosť, bez ktorej zbraň dobre neviem schovať. Mäkká kožená zadná strana tomu tiež veľmi nepomáha. Skúsil som si ho dať na 3. a 4. hodinu a tam mi prišlo to púzdro oveľa použiteľnejšie. Žiaľ, za mňa na appendix toto púzdro nie. Je síce precízne vyrobené a sú použité kvalitné materiály, ale dizajn toho púzdra je problém. Poďme sa pozrieť na posledné púzdro, ktoré tu od Falka máme a jedná sa o vonkajšie púzdro. Toto púzdro sa mi páči zo všetkých troch najviac a aj som ho najviac používal. Kidex opäť dobre vylisovaný, zadná strana, tá kožená je veľmi pohodlná a zo zadnej strany sú taktiež dve prevliekacie putka, ktoré je možné výškovo regulovať, prípadne nastaviť si náklon zbrane. Zbraň je v púzdre s neutrálnym náklonom, no tým, že prirodzene mám opasok na chrbte vyššie ako na bruchu, púzdro sa mierne nakloní a pomáha dobrému skrytiu. Máme tu vysoký sweatguard, čo je preferencia väčšiny strelcov pri vonkajšom púzdre.
Toto púzdro som nosil asi mesiac v práci k obleku a bolo veľmi pohodlné. Jedna vec, na ktorú si ale človek musí zvyknúť, ak nosí hybridné alebo kožené púzdro, je to, že tá koža sa pri niektorých pohyboch ohýba a vrzga. Mne osobne to nejako nevadilo, ale oproti klasickému Kidexu je to trošku rozdiel. Ako som povedal, zo všetkých tých troch, ktoré mi poslali, toto vonkajšie je podľa mňa najlepšie. Otázka, ktorú si veľa ľudí kladie, je lepší Kidex alebo sú lepšie tie hybridy? Moja odpoveď je, že záleží na tom, čo preferuješ a čo potrebuješ. Ja asi ostanem pri klasických Kidexoch, lebo ich mám doma kopec a vyhovujú mi. Na ten mierny diskomfort, ktorý možno niekto cíti, keď nosí Kidexové púzdro, tak na ten som si už dávno zvykol, ale ak si kúpiš Kidex a tlačí ťa a chceš vyskúšať niečo, čo možno by pre teba bolo komfortnejšie, tak kľudne chod do toho hybridu a vyskúšaj to. Na ktorýkoľvek z výrobkov Falco mám pre teba 10% zľavový kód. Aby si ho ale získal, musíš urobiť dve veci. Musíš ísť na ich web cez link, ktorý nájdeš dole v popise videa a taktiež musíš pri checkoute zadať kód Danielson. Ak sa ti video páčilo, pošli ho kamošom, nezabudni mi dať odber a vidíme sa pri ďalšom.